V roku 1976, čiže v čase, keď mal 16 rokov, sa dopustil obmedzovania osobnej slobody a znásilnenia. Jeho obeťou bola 40-ročná mentálne postihnutá žena. Okrem toho, že ju väznil a znásilňoval, strkal jej do pohlavných orgánov baterku, čo ho veľmi vzrušovalo. Ten istý rok bol odsúdený aj za týranie domácich zvierat, poškodzovanie majetku a ublíženie na zdraví. Súd ho okrem trestu poslal aj na ochranné psychiatrické liečenie. Po prepustení z väzenia v roku 1979 absolvoval ochranu proti alkoholickú liečbu. Už v auguste 1980 sa dopustil neoprávneného používania motorového vozidla, za ktorého súd ako recidivistu odsúdil na 2 roky nepodmienečne. Necelý rok po prepustení z väzenia Svitek prepadol s dýkou v ruke 54-ročnú ženu, ktorú bil po tvári, škrtil, vyhražal sa jej smrťou a udieral ju do hlavy rukomeťou zbraňou.